Hádam, nič tak neoživí prostredie ako fontána. Námestie alebo park s fontánou má zrazu inú atmosféru. Stáva sa obľúbeným miestom pre stretnutia a posedenia s blízkymi. Vodné hry sú azda najväčšou atrakciou pre deti, pre ktoré je v lete voda nevyčerpateľným zdrojom zábavy a osvieženia. Pôsobivé sú aj hudobné fontány, ktoré v sebe spájajú čaro hudby, hru svetiel a vodotryskov. Predstavuje sa vám spoločnosť Aqua Slovakia, importér fontánovej technológie na slovenský trh. Aqua Slovakia sa zaoberá realizáciou fontán už niekoľko rokov a má v tomto smere bohaté skúsenosti. Výsledkom našej práce je napríklad veľká hudobná fontána v Humennom alebo hudobná fontána pred budovou Technopolu v Bratislave. Architektom a realizátorom fontán ponúka Aqua Slovakia kompletný servis od poradenstva pri návrhu projektu fontány až po jeho samotnú realizáciu. Práve vodu a svetlo v pohybe do exteriérov i do interiérov prináša Jumping Jet, programovateľná vodná hra od európskeho lídra vo fontánovej technológii nemeckej firmy Oase. Jumping Jet je vysokovýkonné vodné dielo, ktoré v súlade s predvoleným programom vo vopred daných intervaloch vystreľuje vodný prúd. Dráha vodného prúdu má tvar polooblúka s maximálnou výškou 2,5 metra a dĺžkou až 5 metrov. Tieto parametre spolu s frekvenciou a dĺžkou výstrekov je možné nastaviť podľa želania klienta. Ak je Jumping Jet zabudovaný v záhrade do trávnika alebo na námestí, stáva sa ideálnou súčasťou detských hier. Prúd vody zo zeme vystrekne vždy, keď to deti najmenej čakajú. Umiestnenie v záhrade alebo na námestí je však len jednou z možností. Jumping Jet možno využiť takmer v každom priestore, či už vonku alebo vo vnútri. Na námestia, do parkov, na rozličné verejné priestranstvá, do exteriérov aj interiérov budov, do areálov rekreačných stredísk a podobne. A ak sa skombinuje viacero jumping jetov, vzniká nepreberné množstvo riešení. Vodným efektom možno oživiť umelecké dielo, sochu, fontánu alebo stavbu a dodať mu tak nový rozmer. Celkom novú atmosféru získa vodná hra, ak sa doplní osvetelné efekty. Voda je vynikajúcim vodičom svetla a osvetlený vodný lúč jumping jetu efektne vedie svetlo až do miesta dopadu. Prúd vody vystrelený jumping jetom s veľkou presnosťou dopadá na vopred určené miesto. Preto je možné dômyselne kombinovať viacero vodných prúdov tak, aby vytvárali pôsobivú hru vody a svetla. Letiaci stĺpec vody pôsobí tak efektne, že určite zaujme všetkých okolo idúcich.